časť komunít som sa špeciálne tešil, pretože si ideme predstaviť jednu z najstarších a najznámejších komunít v T-čku, a to je T-Band. Stojím tu v skúšobni s Lukim z T-Bandu Hard. Luky, povedz nám, ako si sa dostal k T-Band Hard a v čom sa možno táto kapela odlišuje od ostatných? Tak ja som nastúpil do firmy v roku 2009. Zistil som na svojej prvej party, že je tu nejaká kapela, ktorá hraje. Poznal som tam dvoch ľudí, ktorí boli naši kolegovia, tak som sa na to viacej opýtal. Tí kolegovia povedali, že máme zo zamestnancov kapelu, ktorá tu hraje pre ostatných ľudí. Prišiel som na prvé skúšky, tak to vlastne celé vzniklo. V čom sa táto kapela možno trošku odlišuje od ostatných kapiel? Nie je to taká klasická študentná kapela, ktorá sa stretne, nejakí kamaráti, tvoria vlastné veci, vymýšľajú, ale sme skôr kolegovia, ktorí proste potrebujú sa trošku odviazať po robote, ísť z ofisu do skúšobne, zahrať si pre radosť a potom samozrejme pripraviť si nejaký repertoár pre kolegov a na firemných eventoch zahrať pre publikum, ktoré poznáme kolegov, zakývať im, oni nám. Takže je to potom super pocit byť na tom stage a vidieť svojich kolegov. A ja sa vždy teším, keď počujem T-Band Hard na našich eventoch, ale nemáme iba jednu kapelu, ale máme ešte aj ďalšiu kapelu T-Band Funk a ja už v pozadí počujem nejaké zvuky, tak si ich poďme vypočuť. Hlasuj za T-čko, come on, najzamestnávateľ v oblasti IT. Som tu s kapelou T-Band Funk a práve sme dopočúvali pesničku, ktorá nám dopomohla k tomu, aby sme sa umiestnili na prvom mieste v ankete Najzamestnávateľ roka. Anka, vy určite ste hrali na mnohých eventoch. Priblíž nám, kde zvyknete hrávať a možno ešte aj čo chystáte do budúcnosti. My sme firemná kapela T-Band Funk, to znamená, že hráme väčšinou na firemných eventoch našich Deutsche Telekomáckých, tečkarských. Napríklad sme hrali na Summerfeste alebo na koncoročnej party v Steel Arene. Minulý rok sme otvárali vianočné trhy na hlavnej ulici v Košiciach. No a naposledy sme hrali na takom ženskom stretnutí v kaviarni Midpoint. Minulý rok ste hrali aj na našom Living Culture Day, ktorý sa streamoval do celého sveta. Máte aj iné plány pôsobiť mimo Slovenska? Jasné, máme. My už sa chystáme do Poľska, konkrétne v júni, kde sa chystá veľký Deutsche Telekom PI Planning a tam nás pozvali, aby sme im spríjemnili tento meeting, tento event našou hudbou. Takže sa veľmi tešíme na to. Anka, prečo ste si vybrali práve funk? Pretože my sme naozaj v tej kapele všetci takí veselí, pozitívni ľudia a síce sme multižánroví, ale máme radi hudbu, ktorá prináša dobrú atmosféru. My chceme na tých poslucháčov, na tých divákov priniesť naozaj pozitívne emócie, takú dobrú náladu, aby to bolo veselé, aby to bolo radostné, príjemné. Tak musím povedať, že to sa vám aj darí. Ešte stále nám zimom z tej poslednej pesničky. Tak vám želám ešte veľa úspešných akcií a nech rozdávate túto dobrú náladu všetkým dobrým ľuďom. Ďakujeme.